Modul tematická abeceda s otvorenými slabikami pozostáva z 38 interaktívnych kariet. Na každej interaktívnej karte nájdete veľké tlačené písmeno, malé tlačené písmeno, slovo, ktoré začína týmto písmenom a ilustračný obrázok. Edukačný cieľ tohto modulu je spoznanie hlások slovenskej abecedy. Takmer všetky slová v tomto module sú tvorené dvomi otvorenými slabikami. Predtým, ako si naplánujete lekciu s použitím tohto modulu, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia, ako aj s použitím posilňujúceho náramku počas lekcie. Lekcia s použitím tohto modulu by mala mať opäť fázu učenia aj fázu testovania. Fázu učenia môžete nadizajnovať rôznymi spôsobmi. Ak vypnete zvuk tabletu, môžete rozprávať namiesto tabletu s tým, že keď ukážete žiakovi túto kartu, poviete N. Kartu odložíte a poviete opäť N. Ďalšia možnosť je zvuk si zapnúť a nechať reprodukovať tablet slovo, ktoré je vpravo dole. Nebo. Všimnite si prosím, že na rozdiel od ostatných modulov je zobrazenie obrázku tabletu oddelené od písmena abecedy. Pokiaľ budete učiť iba hlásky abecedy bez sprievodného slova, doporúčoval by som vám vypnúť si text a vypnúť si aj zvuk. Potom môžete prezentovať túto kartu dieťaťu ako R. Teraz tu nie je žiaden doprovodný text a takisto tablet nereprodukuje žiadne slovo. To, ako bude vyzerať dizajn fázy testovania, závisí od toho, ako ste navrhli fázu učenia. Jedna z možností je to, že otočíte karty opačne a necháte žiaka, aby si vyťahol ľubovoľnú kartu a priložil k čítačke. Potom sa ho spýtate, čo je to? Ak ste vo fáze učenia mali zapnutý zvuk aj text, tak budete očakávať inú odpoveď. Ďalší spôsob fázy testovania je ten, že ukážete žiakovi kartu a spýtate sa, čo je to? Žiak vám odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. Múka. Spôsobov, ako navrhnúť fázu učenia a fázu testovania je určite viac. Preto by som to nechal na vás, aby ste si dizajn fázy učenia a fázy testovania prispôsobili tomu, s akým žiakom momentálne pracujete. Tento modul, ako aj všetky ostatné, môžete použiť aj v ďalších dvoch režimoch interaktívneho šlabikára, a to je zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť analyticko-syntetickú lekciu. Klikám na zobraziť a vyhláskovať a prikladám kartu k čítačke. Nebo. N. E. B. O. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Keď je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu spontánne po tablete opakovať. V tomto momente môžete spustiť aj lekciu na nácvik písania, a to ikonou vpravo hore. V poslednom režime interaktívneho šlabikára vytvoriť lekciu sa po priložení karty vytvorí analyticko-syntetická lekcia pre slovo žaba. Tak ako každý iný modul, tak aj modul tematická abeceda s otvorenými slabikami viete použiť v čisto digitálnom prostredí tabletu, počítača alebo interaktívnej tabule. Na to, aby ste tento modul mohli použiť, kliknite na profil žiaka, kliknite na obrázkovú časť, zapnite filter objektov a zoraďte objekty podľa modulov. Hľadáme T ako tematická abeceda, priložte prst na riadok a počkajte, kým sa farba nezmení na modrú.
Teraz označte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby boli v lekcii prítomné. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite lekciu. Pokiaľ pracujete s viacerými žiakmi, doporučujem použiť krstné meno dieťaťa, prípadne aj triedu, ktorú navštevuje. Kliknite na hotovo. Všetky vlastné lekcie nájdete v tomto kruhu. Každú vlastnú lekciu potom máte možnosť pustiť ako základný typ lekcie alebo univerzálnu lekciu.